Do krajskej knižnice v Žiline sa nechodí len čítať a vzdelávať, no dá sa tu aj pravidelne športovať. Okrem šachu si tu mohli deti cez letné prázdniny vyskúšať napríklad aj šerm. Už je to vlastne druhý rok, čo pravidelne takto navštevujeme knižnicu. A cieľom je to, aby sme deťom dali nejaké základné poznatky o tom, ako sa v minulosti šermovalo, ako sa šermuje dnes. Možno aké typy zbraní sa používali, aké typy zbrojí sa používali. Robíme tu ukážky pre deti, najskôr im ukážeme, akým spôsobom sa šermuje, potom necháme šermovať my ich. Majú na to k dispozícii rôzne penové meče, buď šable, ktoré sa používali v 17. storočí, alebo dlhé meče, ktoré sa využívali v 15. storočí. Zdatnému šermiarovi nesmie v boji chýbať okrem výbornej fyzickej kondície ani vytrvalosť či flexibilita. Historický šerm so skutočnými zbraňami je ale kvôli bezpečnosti aj svojej náročnosti vhodný až pre tínedžerov. Keď zistia, že ich to baví, tak od veku 15 rokov, možno aj skôr, ak sú lepšie stavané tie deti, môžu sa k nám pridať. Určite veľmi radi ich príjmeme a príjmeme ich buď do šermu, alebo aj do lukostrelby, alebo aj do historiky, kde si môžu zažiť celý ten historický život, ako prebiehal v minulosti. Modelový tréning v knižnici bol však určený najmä pre mladšie deti približne od 6 rokov. A čo ich počas ukážok šermiarskeho majstrovstva zaujíma a baví najviac? Najčastejšie dostávam otázku, či je mi v tom teplo, pretože máme na sebe hrubé kožené bundy, alebo teda rôzne prešívané bundy, ktoré sú z viacerých vrstiev látky. Tie sú z neprebodavej látky, alebo do určitej miery prebodnutia. No a samozrejme je to hrubé, je v tom teplo. Človek sa na to musí naučiť hýbať a existovať počas celého toho šermu alebo počas celého toho zápasu. Deti určite najviac baví to besnenie sa s mečom. Ten pocit, keď ho dostanú do ruky, zrazu si povedia, že jej, wow, mám meč v ruke. Takže môžem s ním máchať všade okolo seba a to sa reálne aj deje. A to sa deje za každým, keď sme tu. Moderné či tradičné, kultúru aj umenie si treba vážiť, šíriť ich do sveta a medzi mladú generáciu. Významnú úlohu v tom zohrávajú zriaďované i nezávislé inštitúcie. O osvetu sa usiluje aj Krajské kultúrne stredisko v Žiline a aktuálne otvorilo v spolupráci s Ústredím ľudovej umeleckej výroby v Bratislave výstavu o modrotlačiarskom fenoméne. Modrotlač je technika potlača látky. A používala sa na to dve také najdôležitejšie ingrediencie, to je pap, ako taká zmes, a indigo, čo je modrá farba. A je to také opačná, ako keby opačná tlač, ak by tomu laik mohol rozumieť tak, že biele plátno sa najskôr potlačilo vzormi, ktoré boli prostredníctvom foriem modrotlačových, ktoré tu tiež máme na výstave, viaceré druhy. Takže najskôr sa potlačila látka formami a až potom sa namočila do tej zmesi s indigom a na vzduchu vlastne zoxidovalo to plátno namočené do požadovaného odtieňu modrej farby. Aj v našom regióne sa modrotlač vyrábala a dokonca v Rajci, o čom už dneska málo kto vie, aj doteraz stojí dom, kde bola posledná modrotlačová dielňa. Takže v Rajci áno, ale takisto na Orave bolo veľmi silné zastúpenie výroby modrotlače, aj bola považovaná Oravská modrotlač za jednu z najkrajších takých najviac vážených modrotlačí na svete, nielen teda u nás na Slovensku. A takže v rôznych regiónoch a takisto na Liptove. Slovenská modrotlač sa v roku 2018 dostala v rámci spoločnej kandidatúry do zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO. Technika však pochádza pôvodne z Indie a jej počiatky sa u nás datujú do 18. storočia, kedy k nám prenikla z Holandska či Nemecka. Modrotlač zdobila kroje či bytové textílie a aj v dnešnej dobe vieme na Slovensku nájsť ľudí, ktorí sa jej aktívne venujú. Malý boom zažíva vďaka študentom umeleckých škôl aj módnemu priemyslu. Už sa opäť našli takí zanietenci, ktorí sa rozhodli, že túto techniku oživia. Mali sme také dva významné rody, teda bolo ich oveľa viac, ale takí, čo rezonujú do súčasnosti, sú Rabadovci a Trnkovci. A tí sa dodnes potomkovia venujú výrobe modrotlače, ale je využívaná naozaj veľmi aktívne v móde. Aj modné navrhárky ju využívajú pre svoje šaty a dodnes asi najväčší export je zo Stražnice, čo sa u nás týka takého najbližšieho prostredia, takže tam vo veľkom modrotlač vyrábajú a je využívaná aj v móde. V
Bioklimatický park Drieňová je jedinečný prírodný projekt. Jeho cieľom je obnoviť vodný režim a biodiverzitu krajiny. Na ploche 27 hektárov vznikol pod vedením Ladislava Žideka. Bioklimaticky si môžete predstaviť už názvu, je tam tá predpona bio a klíma, takže sa to spája vlastne s rozvojom života a tiež čo sa týka klímy, tak sa tu snažíme robiť veci, čo sa týka adaptácie na zmenu klímy, aby sme teda ukázali ľuďom, hlavne verejnosti, ale školám a rôznym organizáciám, ako môžeme pomôcť našej krajine, aby sme teda tú zmenu klímy nejak zvládli. Park sa vyznačuje udržateľným poľnohospodárstvom. Okrem bežných hospodárskych zvierat, ako sú husy, kačky, ovce a kozy, tu žijú aj exotickejšie druhy, ako napríklad alpaky. Na 27 hektároch, dnes tu máme deti, tak tie zaujímajú najmä zvieratka. Máme tu takého maskota, rodinku alpaky. Potom sú tu ale aj rôzne domáce zvieratka, také typické slovenské husky, kačice, sú tu nejaké poníky, ovečky, ktoré tu vlastne spásajú ovocný sad. My tu však aj vidíme veľké množstvo zvierat, napríklad, o ktoré sa, dajme tomu, netreba starať. Že tým, že my tu napríklad dovedieme tú vodu, tak tie zvieratá tu nájdu obživu, nájdu tú vodu, takže oni tu nájdu aj svoj domov, takže tie sa tu vlastne udomacnia tiež. Každoročne park privíta detské tábory a organizuje vzdelávacie programy pre školy a škôlky. Deti sa tu učia z vlastnej skúsenosti o prírode a sú v priamom kontakte so zvieratami. Veľmi sa mi páčili alpaky, najviac asi tie mačiatka, ktoré som mohla aj držať v ruke. Čo ste tu dneska vyrábali? Teraz vyrábam pohárik, ktorý vlastne z takej látky ho tak obmotávame. Dneska ste tu robili aj taký pokus s vodou. Čo to vlastne bolo? Vieš nám to opísať? Bolo to vlastne dve polystyrenové kocky, ktoré boli rôzne vyrezávané. Bolo na nich znázornený vlastne potok a dole boli vedra, do ktorých voda stekala. Na jednom polystyrene bol vlastne potok bez žiadnych zábran a na druhom polystyrene boli vlastne vyrobené také priehradky z dreva, ktoré udržiavali tú vodu a spomalovali tok vody. Teraz rozdeľujeme zrniečka z ovosu od špín a ešte sme si zobrali kartón, dali sme na to štipec a trocha vlny, myslím, alebo niečo takého podobného a spravili sme z toho napríklad ovečku. Bioklimatický park Drieňová ponúka zážitok z blízkeho kontaktu s prírodou. Jeho návštevníci sa môžu voľne pohybovať po celom areáli a priamo sa zapájať do života v parku. Bude to iba samotná prehliadka toho parku, kde sa môžu aj 2 hodiny prechádzať a podľa toho, čo ich zaujíma, sa buď zameriavame na tie vodozadržné opatrenia, alebo na tú biodiverzitu, alebo aj zaoberáme sa tu aj využívaním obnoviteľných zdrojov energie, takže záleží, akú tému chcú. A čo sa týka detí, tak im sa snažíme z každého rožka troška. Každý ten dobrovoľník, najmä takého, čo ho najviac zaujíma, o čom vie najviac porozprávať, ukázať tým deťom takými zábavnými aktivitami, im ukázať vlastne tú prírodu. Na vodnom diele v Žiline bol už 26. ročník žilinského triatlonu, pričom jeho súčasťou boli aj majstrovstvá Slovenska a Česka v krátkom triatlone. Podujatie, ktoré tradične organizuje klub plaveckých športov Nereus Žilina, sa aj tento rok stalo jedným z vrcholov triatlonovej sezóny. V rámci dnešného dňa soboty nás čakajú dva štarty a to je štart, ktorý aktuálne prebieha a to je štart šprint triatlonu. Na vzdialenostiach 750 metrov plávanie, 20 km cyklistiky a 5 km behu. No a v poobedných hodinách
Nás čakajú majstrovstvá Slovenskej republiky aj Českej republiky v dvojnásobných stratiach, to znamená 1500 metrov plávanie, 40 km cyklistika a 10 km beh. V rámci zajtrajšieho dňa, aby sme ukázali ten triatlon aj tým malým deťom, tak máme pripravené aj žiacke kategórie, to znamená, že tie najmenšie deti si môžu vyskúšať triatlon, to znamená od najmenších detí zase až po tých dospelých. V tomto víkende súčasťou toho podujatia sú aj majstrovstvá Českej republiky, že také prekvapujúce, že v Žiline, ale Česká triatlonová únia nás oslovila, či by sme zorganizovali pre nich aj takýto pretek, že máme tu pretekárov z Česka, z Maďarska, máme tu pretekárov aj z iných častí Európy, ale to najväčšie zastúpenie je práve Česká republika a Maďarsko. No a potom samozrejme čas slovenskej špičky, pretože po obede sú tu majstrovstvá Slovenska v krátkom triatlone, čo je taký ako, že tá hlavná disciplína triatlonistov, ktorá je súčasťou olympijského programu. Triatlon prebiehal dva víkendové dni. Absolútnym víťazom za mužov sa stal Gašpar Barnabáš z Maďarska a za ženy Slovenka Linda Urbanová. Teším sa, že vyšlo počasie, to je dobré, lebo ráno to bolo také otázne, trošku tu aj pršalo. Behalo sa celkom fajn, bola to strašne dlhá rovinka, som nebola nadšená z toho, mala som celkom krízu, ale nakoniec som sa potom rozbehla a úplne super sa mi behalo aj pretekalo. Trošku bola mokrá cesta na bicykli, takže som sa trošku tam bojazlivo som išla dal kopcom. Podujatie opäť prilákalo aj množstvo divákov, ktorí prišli podporiť súťažiacich. Do organizácie triatlonu sa ako každoročne zapojil aj jeho zakladateľ a súčasný primátor mesta Žilina Peter Fiabané. Pre mňa ako veľmi pekné a príjemné, čiže pre mňa to naozaj z osobného hľadiska hlavne to, že sme vybudovali za 5 rokov jeden z najlepších pretekov na Slovensku, ktorý oceňujú zahraniční pretekári, že úplne bez problémov sa môžeme porovnávať s veľkými pretekmi zahraničí, že to je Európsky alebo Svetový pohár, a že máme dôveru triatlonovej únie, že každoročne sú to majstrovstvá Slovenska, ale hlavne je to ten osobný príbeh tých kamarátov, tých vzťahov ľudí, ktorí pri ňom stoja a ktorí mu stále pomáhajú. Žilinský triatlon opäť potvrdil svoju prestíž a význam na slovenskej, ale aj medzinárodnej triatlonovej scéne. Bolo to veľmi dobré, bolo to oveľa náročnejšie ako minulý ročník, pretože kvalita súťažiacich stúpa. Naposledy víťaz skončil s časom 1 hodina a 1 minúta, no teraz sa súťažiaci zlepšujú a pretek končia s časom 56 minút. Konkurencia je veľká a závodenie je skutočne ťažké. V rámci obidvoch dní žilinského triatlónu máme prihlásených cez 500 pretekárov s medzinárodnou účasťou, to znamená, máme tu pretekárov nielen zo Slovenska, ale aj z Českej republiky, z Maďarska, ale aj z iných krajín. S tým, že naozaj máme tu veľa kvalitných pretekárov, naozaj tá slovenská špička sa zúčastňuje tohto preteku, takže naozaj to zastúpenie je tu veľmi kvalitné. Prvá Bernáklo organizácia si to zamierí do Žiliny. Už 30. augusta čaká Žilinčanov gala večer v hale na Rosinskej ceste, ktorého súčasťou bude aj súboj Tomáša Meliša proti Vladimírovi Idránimu. Čaká ma tam obhajoba titulu v boxe bez rukavíc, volá sa to Bernáklo boxing, čiže box holých klbov. Bude to moja druhá obhajoba a bude to proti veľmi silnému superovi Vlado Idrany. Idrany je legendou slovenskej, no i svetovej bojovej scény. Preto rovno vo svojej premiére v organizácii Králi ulice dostáva príležitosť titulového zápasu. Jeho silné stránky sú úplne vo všetkých aspektoch, pretože je to veľmi skúsený zápasník. Ja keď zrátam svoje amatérske a profesionálne zápasy, tak on má podľa mňa ešte trikrát viac len amatérských zápasov, hej. A tých profi zápasov má asi 150. Takže jednoducho na jeho strane budú skúsenosti. Na mojej strane bude to, že som o trošku mladší a ja mám zase viac skúseností v tom boxe bez rukavíc. Čaká nás teda parádny a ostrý súboj. Tomáša navyše môžu podporiť aj fanúšikovia zo Žiliny, keďže sa duel koná v jeho domovskom meste. Príprave nič nepodceňuje. Snažím sa boxovať čo najviac s rukavicami, alebo teda s malými rukavicami. A bez rukavíc už robím iba nejaký taký pohyb, po prípade nejaké verejce. Hej. Snažím sa dávať si pozor na tie prsty, na tie ruky, že nech sú 100% na zápas. Tak absolvujem úplne klasiku, silová príprava, kondičná príprava, potom sú tam nejaké techniky, ktoré si robím tu na Žiline a plus sú tam sparingy, je tam Polsko, Živiec a dobre nachodím do Hronžimu. Napriek prvému dojmu ide o šport gentlemanov. Meliš predpovedá tomuto športu svetlú budúcnosť. Myslím si, že je to taký ten viac gentlemanský box, ako je normálny box, pretože tí chlapi fakt tam idú taký ten živočíšny boj a na konci toho fajtu už
častokrát sa stane, že sú tam tržné rany, zuby von, nos zlomený, tak proste jeden druhému preukážu tu akože ten rešpekt a tú úctu, takže pre mňa je to taký viac gentlemanský šport, ako je box alebo MMA. A takisto dostáva sa to pomaličky do popredia, ako to bolo z MMA. Najprv o tom nikto nevedel, zrazu teraz na každom rohu máte MMA gym, takže myslím si, že niečo podobné bude aj s boxom bez rukavic.